Istá redaktorka vydala jednostranný článok, kde hovorí, že Jáhl, ktorý sa pasuje do role experta na sekty, zažíva ťažké časy. Redaktorka ho stavia do pozície obete a chráni ho ako Čecha. Hovorí, že štát ho nechráni. A prečo tá redaktorka nechráni deti? Prečo sa ani slovom nezmienila o svedectvách obetí násilia, o ktorých v dokumente o Jáhlovi od charity k zneužívaniu detí vypoveda novinárka Asem Žapiševa? Prečo to sama nejde preskúmať? Ona je potom asi na strane tých, ktorí pod zástierkou boja proti sektám sa snažia zničiť demokraciu a zobrať ľuďom právo na slobodu slova. Pozrime sa, čo nezabúda prizvukovať. Tvrdí, že dobrovoľníci Alatra zdieľajú príspevky o Jáhlovi, kde je obvinený z toho, čo páchal v Tanzánii deťom. Alatra je ľudskoprávna organizácia, ktorá stojí na strane práv a slobod ľudí, na strane detí. Alatra sa zúčastňuje medzinárodných samitov, zaoberá sa vážnou situáciou spojenou s vyriešením klímy. Ľudia v Alatre si len plnia občiansku povinnosť. Sú hlasom detí. A čo ona? Je hlasom jedného Čecha? Tvrdí, že Jáhl je sám, že je chudák. No pozrime sa, akýže sám. Veď sa začala aktivovať celá sieť Jáhlových spolupracovníkov a žurnalistov s rétorikou Racirs. Tak ako môže byť sám? Redaktorka neustále nazýva Alatru proruskou. Ale prečo nespomenie, ako sú dobrovoľníci Alatra v Rusku prenasledovaní, väznení a mučení? Netrápi ju, že v Rusku nazývajú Alatra proukrajinskou a na Ukrajine proruskou? Prečo nespomenie, že autormi pojmu proruská sekta v spojitosti z Alatra sú práve Irina Kremenovská a Sviatogor, títo hlavní iniciátori prenasledovania Alatra na Ukrajine, ktorí vyrábali pseudoexpertízy a voči ktorým bolo v apríli 2025 začaté trestné konanie. Vážená novinárka o tom nehovorí, lebo to nepasuje do jej obhajoby Jáhla, pretože obraz Alatra ako proruskej sekty pre ňu znamená, že všetko, čo tvrdí dobrovoľník Alatra, je lož, ale čo povie Čech, biely muž, je svätá pravda. Nie je táto nehanebne drzá ignorácia afrických detí a obhajoba bieleho muža náhodou rasizmus?